Väčšina z vás istotne vie, čo je toto. Je to klasická koncovka z napájacieho adaptéra, ja neviem, napríklad na 12 V. My ale na sieti používame zariadenia, ktoré sú napájené cez takýto konektor. Preto klasickú koncovku odstrihneme a tento konektor jednoducho prispajkujeme na pôvodný kábel. Je to úplne jednoduchá činnosť, jeden kábel naspajkovať na druhý. Avšak my sme to dali urobiť praktikantom. Skúšali sme jeden adaptér, druhý adaptér, ani jeden nefungoval. Tak reku pozrieme sa, čo sa stalo. Pozrite. Myslím, že každý pochopí, čo sa stalo. Praktikanti, ktorí sú štvrtáci na strednej škole elektrotechnickej, prispajkovali vodiče správne. Žltý má ísť na červený, to je plus, čierny na čierny, to je mínus. Takto ich pekne natiahli do bužírky. Táto bužírka je špeciálna, vulkanizačná, respektíve tepelno-vulkanizačná. Keď sa nahreje, tak sa stiahne. No ale myslím si, že každý, čo sa len trošku vyzná do elektrotechniky, musí chápať, že tie drôty treba odizolovať od seba. Chlapci spojili plus a mínus napájací pól dokopy. Takže adaptér to vyskratovalo, samozrejme na výstupe nebolo žiadne napätie a okrem iného hrozilo teda aj odpálenie adaptéra, ktorý našťastie má nejakú ochranu. Toto je práca štvrtákov strednej odbornej školy elektrotechnickej. Je to neuveriteľné.